Ahoj, chcela by som ti ukázať niektoré z vecí, ktoré predávam a takisto aj čistenie, takže poďme sa na to pozrieť. Predávam takéhoto sivého barana, je v dobrom stave, tam na obrázku vidíš aj značku a je to veľkosť full, ale dobre sedí aj na kop, pokiaľ je to taký kôň, taký, že nie nejaký obor, ale zase nie nejaký nízky, takže by to malo byť v pohode. Ale upozorňujem, že tento barán nie je naozajstný barán, je to iba syntetika. Ďalej tu mám takýto podbrúšnik, ktorý má na jednej strane gumky a na druhej nie, ale aj tak sa úplne super používa a zapína. Takisto tam má také jedno krúžko v strede a je to veľkosť 135 cm. Ďalšia vec je takáto modrá ohľávka, je to veľkosť full a je to značka Country a vyzerá úplne ako nová. Ďalej takéto hnedé sedlo, ja som ho používala na hobby jazdenie, ale aj som s ním skákala také nízke prekážky, takže je úplne super na hobby jazdenie, na vychádzky, na učenie skákania. Je to sedlo skôr na trochu vyšší kohutík a takto vyzerá zapínanie. Ďalšie je takáto čelenka na uzdu, ktorá je tiež úplne ako nová a vpredu má taký pekne vyšitý ornament. Bordová ušania, veľkosť kop, je úplne super proti muchám. Ďalej, takáto červená podsedlovka je trochu hrubšia, ale je super. Ďalej, takáto zelená, tá je tenšia. Obidve sedia na veľkosť kop, na väčšiu ani menšiu som nepoužívala, takže neviem úplne povedať. Z čistenia tu mám takúto kefu s modrými štetinami, ktoré sú také dosť pevné. Potom gumové žbílko, kefu na hrivu a chvost, takúto kefu, pri ktorej sú aj gumičky a stierku na vodu a tiež ešte takýto kovový hrebeň. To čistenie ešte, ak by ste mali záujem, tak určite vyčistím, ale vyčistím aj tie ostatné veci. Takže to je asi všetko, určite si niektorú z týchto vecí kúp, všetky sú v dobrom stave a na cenách sa vieme dohodnúť. Ak máš záujem, napíš mi do komentárov a ja sa ti tam ozvem. Ahoj!